Scink tanibarský. Scink tanibarský je úžasný a neobyčajný obyvateľ vašeho terária. Je to neuveriteľný a najväčší tropický jaštier. Keď je vyplašený, tak vystrčí veľký modrý jazyk. Teraz sa dozviete, ako ho chovať. Začneme terárium a výbavou. Terárium je dôležité mať celkom veľké, najmenej pre jedného jedinca 60 x 40 x 40. Teraz preberme výbavu. Výbava by mala byť vhodná pre ňo, takže potrebujeme veľa úkrytov, napríklad jaskinky, teda hlavne jaskinky, ale teraz preberme potravu. K jaskinkám sa vrátime potom. Potrebujeme ho veľmi prekrmovať, pretože scinkovia musia byť veľmi tuční a musíme ich prekrmovať. Takže teraz späť k úkrytom. Potrebuje samozrejme aj konáre na lozenie. Síce není zdatný lozec, ale stále dokáže liesť. Takže teraz preberme, že potrebuje aj malý bazén, pretože sa potrebuje ochladzovať. Vzhľadom možno si myslíte, že keďže je taký tučný, že sa nedokáže moc dobre pohybovať. Ale výborne sa totiž pohybuje. Je veľmi šikovný v pohybe. Teraz preberme, či by mal mať aj rastliny. Áno, rastliny má mať, ale je dôležité aj, aby mal žiarovku, ale teraz preberme už substrát. Substrát by bol najlepší rašelina. Najlepšie, keby bola vlhká a minimálne 10-15 cm hlboká. Teraz ale však preberme, ako sa k nemu chováme. K cinkovi sa chováme dobre a nesmieme mu ubližovať. Samozrejme není agresívny, ale vie aj pokúsať a vie aj na vás vyplaziť ten modrý jazyk. Takže cinkovia nie sú samozrejme loziaci poskle ako gekoni. Ale preberme potravu. Jak už som spomínal, musíme ho veľa krmiť. Ale čo takého by mal žrať? Samozrejme môže žrať aj trošku zeleniny ako agama. Ako kapustu napríklad niekedy, alebo šalát. Ale musíme ho krmiť hlavne hmyzom posypaný práškom. Pretože musí mať veľa vitamínov. Tak, to je všetko.